Štvrtý zošit denníčka sestry Faustíny. Ježiš Mária Jozef Dnes prišiel Ježiš v srdci tróni. Zostúpil rovno z neba. Stvoriteľ sveta, chlieb nám daný. Učí nás viac sa nebáť. O večný Bože v mojej hrudi, spievam ti, že si svetý. Anielský spev tu všade prúdi, tóny sú božie kvety. Nespájaš sa len s archanielmi, ale aj s ľudom prostým, ktorý ťa vždy len chváli veľmi a stavia k tebe mosty. Do srdca vstúb mi, je ti bytom, si kráľom večnej slávy. Panuj v ňom, skromne chcem byť pritom, to nikdy neunaví. Veľký si Bože pre nesmierny, ponížiť si sa ráčil. Pokorne vzdávam svoje vďaky a prosím, aby si ma spasil. Ježiš Mária Jozef Sladká si Panna Mária naša, si vzorom môjho bytia. Žiariš mi nocou, smútky zhášaš, dlane tvoj závan cítia. Vrúcná a čistá, naša matka. Zrkadlíš božie žiary, dávaš mi pána, taká sladká, chrániť ma sa ti darí. Krakov 10. august 1937. Sestra Mária Faustína od Najsvetejšej Sviatosti Hostia svetá, prameň sladký, Ty dávaš duši sily. Vzal si si telo z panny, matky, Do srdca ste sa skryli. Ježiš Mária Jozef Krakov, 10. august 1937 Štvrtý denníček Všetko pre teba, Ježišu. Každým úderom srdca túžim zvelebovať tvoje milosrdenstvo a zo všetkých síl túžim povzbudzovať duše k dôvere v toto milosrdenstvo, ako si mi sám prikázal, o oh, Pane. V srdci, v mojej duši je tmavá noc. Pred môjim rozumom je nepreniknutelný múr, ktorý mi zakrýva Boha. Ale táto temnota nie je z mojej príčiny. Je to zvláštne utrpenie, ktoré sa bojím presne opisovať. Ale aj v tomto stave sa usilujem byť verná Tebe, môj Ježišu. Vždy a vo všetkom. Moje srdce bije len pre Teba. 10. august 1937 Dnes som sa vrátila z Rabky do Krakova. Cítim sa veľmi chorá. Len Ježiš vie, ako veľmi trpím. V týchto dňoch som bola celkom podobná ukryžovanému Ježišovi. Vyzbrojila som sa trpezlivosťou, aby som každej sestre odpovedala, prečo som tam nemohla byť, že som sa cítila zdravotne horšie. Vedela som však, že niektoré sestry sa nepýtajú preto, aby spolucítili s mojím utrpením, ale aby k bolestiam pridali nové. O Ježišu! Taká temnota a tam ma obklopuje a preniká. Ježišu, môj, nenechávaj ma samú, udeľ mi milosť, aby som ti bola verná. Aj keď nemôžem preniknúť tajomstvo tohto dopustenia, predsa je v mojej moci povedať: Buď vôľa tvoja. 12. august 1937 Dnes som sa videla s kniazom doktorom Sopočkom cestoval cez Krakov a na chvíľu sa u nás zastavil. Túžila som sa s ním stretnúť a Boh moje prianie splnil. Ten kňaz je vzácna duša, až po okraj naplnená Bohom. Moja radosť bola veľká. Poďakovala som Bohu za túto veľkú milosť, lebo pre väčšiu Božiu slávu som sa chcela s ním vidieť. O, živá hostia, ukrytý Ježišu, Ty vidíš stav mojej duše. Sama od seba nie som schopná ani len vysloviť tvoje sveté meno. Zo srdca nemôžem vydobiť oheň lásky. Ale kľačiac pri tvojich nohách upieram pohľad svojej duše. Pohľad vernosti na svetostánok. Ty si vždy ten istý, hoci v mojej duši nastala zmena. Verím, že príde chvíľa, v ktorej odhalíš svoj obličaj a tvoje dieťa znova uzrie tvoju sladkú tvár. Čudujem sa ti, Ježišu, že sa môžeš tak dlho ukrývať predo mnou. Ako môžeš zadržiavať tú veľkú lásku, ktorou ma miluješ? V príbytku svojho srdca načúvam a čakám na tvoj príchod, jediný poklad môjho srdca. Pán Ježiš sa veľmi zastáva svojich zástupcov na zemi. Veľmi je s nimi spojený a káže mi uprednostňovať ich mienku pred svojou. Poznala som veľkú dôvernosť, aká je medzi Ježišom a kňazom. Čo kňaz povie, to Ježiš bráni a často sa prispôsobuje jeho želaniam. Neraz robí závislým svoj vzťah s dušou od jeho mienky. Zvláštne milosti mi pomohli poznať, ako veľmi si sa s nimi podelil o svoju moc a tajomstvo o Ježišu. Viac ako zánil mi, teším sa z toho, lebo to všetko je pre moje dobro. O môj Ježišu, aké ťažké je znášať tento druh utrpenia. Keď je niekto voči nám neprajný a urobí nám nejakú nepríjemnosť, menej ma to bolí ale nemôžem zniesť to, keď mi niekto prejavuje svoju dobroprajnosť a pritom mi na každom kroku hádže polená pod nohy. Akú veľkú silu vôle treba na to, aby som takú dušu milovala kvôli Bohu. Duša sa musí často priam heroicky premáhať, aby takú dušu milovala tak, ako to Boh žiada. Keby som sa s ňou stretávala zriedkavejšie, ľahšie by som to znášala. Ale pretože žijeme spolu, a zakúšam to na každom kroku, vyžaduje to veľké úsilie. Ježišu môj, prenikni ma celú, aby som ťa mohla odzrkadľovať v celom svojom živote. Zbožti ma, aby moje skutky mali nadprirozenú hodnotu. Daj, aby som mala pre každú dušu bez výnimky lásku, súcit a milosrdenstvo. Ježišu môj, každý z tvojich svetých odzrkadľuje jednu z tvojich čností. Ja túžim odzrkadľovať tvoje ľútostivé srdce, plné milosrdenstva. Chcem ho oslavovať. Nech je tvoje milosrdenstvo, o Ježišu, vtlačené do môjho srdca a duše ako pečať. A to bude môjim znamením v tomto aj v budúcom živote. Oslava tvojho milosrdenstva je mojou životnou úlohou. 15. august 1937 Pokyny oca Andraša Tie chvíle, ktoré Boh dopustil, suchopárnosť a pocit vlastnej úbohosti, pomáhajú duši poznať, ako málo môže urobiť sama od seba. Zároveň ju poučajú, ako veľmi si treba vážiť Božie milosti. Po druhé, vernosť svojim cvičeniam a povinnostiam – Vernosť vôbec vo všetkom, tak ako vo chvíľach radosti. Po tretie, čo sa týka týchto záležitostí, je potrebné, aby ste boli úplne poslušná arcibiskupovi, ale z času na čas môžete túto vec pripomenúť, ale pokojne. Niekedy treba aj trochu trpkej pravdy. Ku koncu rozhovoru som prosila, aby mi dovolil prebývať s Ježišom tak ako predtým. Odpovedal mi, Rozkazovať pánovi Ježišovi nemôžem, ale ak vás sám k sebe pritiahne, môžete sa tomu poddať. Ale treba vždy pamätať na veľkú úctu, lebo je to veľký pán. Ak naozaj vo všetkom hľadáte Božiu vôľu a túžite ju vyplniť, môžete byť pokojná a Boh nedovolí, aby ste zišli z cesty. Čo sa týka umrtvovania a utrpenia, o tom mi poviete na budúce. Poproste o ochranu pannu Máriu. 15. august 1937 Počas rozjímania ma živo prenikla Božia prítomnosť a poznala som radosť Panny Márie vo chvíli na nebo vzatia. K koncu tohto úkonu, ktorý sa konal na počesť Panny Márie, som videla preblahoslavenú pannu, ktorá mi povedala O, aký milý mi je hold vašej lásky. A v tej chvíli prikryla svojim plášťom všetky sestry našej kongregácie. Pravou rukou privinula k sebe matku generálnu Micháelu, ľavou rukou mňa a všetky sestry boli pri jej nohách prikryté jej plášťom. V tom panna Mária povedala, Každá, ktorá v mojej kongregácii vytrvá v horlivosti až do smrti, bude uchránená od očistcového ohňa. Túžim, aby sa každá vyznačovala týmito točnosťami pokorou a tichosťou, čistotou, láskou k Bohu a blížnym, zľutovaním a milosrdenstvom. Po týchto slovách mi zmizla celá kongregácia. Zostala som sama s pannou Máriou, ktorá ma poučila o Božej vôli, ako ju v živote prijímať, úplne sa podrobujúc jeho najsvetejším rozhodnutiam. Nemôžeme sa páčiť Bohu, ak neplníme jeho svetú vôľu. Céra moja, vrelo ti odporúčam, aby si verne plnila všetky Božie priania, lebo to je najmilšie jeho svetým očiam. Veľmi túžim, aby si sa tým vyznačovala. To znamená vernosťou v plnení Božej vôle. Božej vôli daj prednosť pred všetkými obetami, aj zápalnými. Keď mi to nebeská matka hovorila, moju dušu začalo naplňať hlboké pochopenie Božej vôle. Ježišu môj, slásť môjho srdca. Keď je moja duša naplnená tvojim božstvom, prijímam rovnako vyrovnane sladkosť i horkosť. Jedno i druhé sa pominie. Jednu vec zachovávam v duši. A ňou je láska k Bohu. O ňu sa usilujem a všetko ostatné odtiaľ potiaľ. 16. august 1937 po svetom príjmaní som videla pána Ježiša vo veľkej velebnosti. Ježiš mi povedal. Cera moja, počas týždňov, keď si ma nevidela, ani si necítila moju prítomnosť, bol som s tebou hĺbšie zjednotený ako vo chvíľach vytrženia. Vernosť a vôňa tvojej modlitby vystúpili ku mne. Po týchto slovách bola moja duša zaliata Božou útechou. Ježiša som nevidela a mohla som vysloviť len jedno slovo: Ježiš. Keď som vyslovila toto meno, moju dušu opäť zalievalo svetlo a hlbšia sústredenosť, ktorá trvala 3 dní bez prestávky. Svoje povinnosti som si však mohla plniť. Celá moja bytosť bola rozrušená v najskritejších hlbinách. Veľkosť Boha ma nedesí, ale činí šťastnou. Keď mu vzdávam chválu, sama som povýšená. Keď vidím jeho šťastie, sama som šťastná, lebo všetko, čo je v ňom, splýva na mňa. Poznala som stav istej duše aj to, čo sa Bohu na nej nepáči. Poznávam to takto. Náhle pocítim bolesť v rukách, nohách i v boku, na miestach, kde boli prebodnuté spasiteľové ruky, nohy a bok. V tom okamihu poznávam stav duše, a druh hriechu. Podľa druhu hriechu túžim pánovi Ježišovi za dosť učiniť. Dnes som nosila 7 hodín reťazkový pás, aby som vyprosila tejto duši milosť ľútosti. Počas 7 hodiny som pocítila úľavu, lebo táto duša už vo svojom vnútri zakúšala odpustenie, hoci sa ešte nespovedala. Pri hriechu zmyslov umrtvujem telo, a postím sa v dovolenej miere. Pri hriechu pýchy sa modlím s čelom opretým o zem. Pri hriechu nenávisti sa modlím a preukazujem dobrý skutok osobe, s ktorou mi je ťažko. A tak podľa druhu poznaných hriechov činím zadosť spravodlivosti. 19. august 1937 pri dnešnej adorácii mi dal Pán poznať, ako veľmi túži, aby sa duša vyznačovala činorodou láskou. V duchu som videla, ako mnohé duše na nás volajú. Dajte nám Boha. Zovrela vo mne apoštolská krv. Nebudem ju šetriť, ale vycedím ju do poslednej kvapky za nesmrteľné duše. Hoci možno fyzicky to Boh nežiada, ale v duchu je to pre mňa možné a nie menej záslužné. Dnes som poznala, že nemám prosiť o isté dovolenie. V tejto veci mám odpovedať tak, ako si panna Mária praje. Vysvetlenie zatiaľ nie je potrebné, pokoj sa mi vrátil. Toto vnúknutie som dostala, keď som si šla spýtovať svedomie a veľmi som sa trápila, lebo som nevedela, čo mám urobiť. Božie svetlo dokáže v jednej chvíli viac, ako moje niekoľkodňové trápenie. 22. august 1937 Dnes ráno prišla ku mne panna, svetá Barbora, a odporúčila mi, aby som počas deviatich dní obetovala sveté príjmanie za svoj kraj, že takto uzmierim Boží hnev. Táto panna mala korunu z hviezd a v ruke meč. Svetlo koruny bolo také isté ako svetlo meča. Šaty mala biele, vlasy rozpustené. Bola taká krásna, že keby som nepoznala pannu Máriu, myslela by som si, že je to ona. Teraz chápem, že všetky panny sa vyznačujú zvláštnou krásou, ktorá z nich vyžaruje. 25. august 1937 Dnes k nám pricestoval kňaz doktor Sopočko a bude tu do 30. Nesmierne som sa potešila, lebo len Boh vie, ako veľmi som túžila stretnúť sa s ním kvôli tomu dielu, ktoré Boh cez neho koná. Hoci jeho návšteva bola spojená s istými nepríjemnosťami. Keď slúžil svetú omšu, pred pozdvihovaním som videla ukrižovaného pána Ježiša, ktorý zvesil pravú ruku z kríža. Svetlo, ktoré vychádzalo z rany, sa dotýkalo jeho ramena. To sa opakovalo na troch svetých omšiach. Pochopila som, že Boh mu dá silu splniť toto dielo napriek ťažkostiam a protivenstvám. Táto Bohu milá duša je ukryžovaná mnohorakými utrpeniami, ale vôbec sa tomu nečudujem, lebo Boh tak zaobchádza s tými, ktorých zvlášť miluje. Dnes, 29. augusta, som dostala dovolenie na dlhší rozhovor s kňazom doktorom Sopočkom. Dozvedela som sa, že aj keď sú ťažkosti, toto dielo predsa postupuje dopredu a že záležitosti týkajúce sa ustanovenia Sviatku Veľkého milosrdenstva pokročili, ak jeho ustanoveniu už veľa nechýba. Treba sa však ešte veľa modliť, aby ustúpili isté ťažkosti. A teraz, čo sa týka vás, je dobré, že ste taká indiferentná, čo sa týka Božej vôle a vyrovnanejšia. Snažte sa dbať o túto vyrovnanosť. A teraz, čo sa týka všetkých týchto vecí, ste celkom závislá od otca Andraša. Ja s ním úplne súhlasím. Nerobte nič na vlastnú pesť, ale vo všetkom sa vždy dohodnite s vašim duchovným vodcom. Vo všetkom zachovávajte rovnováhu a čo najväčší pokoj. Ešte jedna vec. Dal som vytlačiť korunku, ktorá má byť na opačnej strane obrázka a aj modlitby, podobné litániám, tiež na opačnej strane obrázka. Taktiež jeden väčší obrázok a s nimi niekoľko strán z novénou k milosredenstvu. Modlite sa, aby to bolo schválené. 30. august 1937. Dnes ráno odcestoval kňaz doktor Sopočko. Keď som sa pohrúžila do ďakovnej modlitby za veľkú Božiu milosť, že som sa mohla s ním vidieť, zrazu som bola zvláštne spojená s pánom, ktorý mi povedal: Je to kňaz podľa môjho srdca. Jeho úsilie je mi milé. Vidíš, dcéra moja, že moja vôľa sa musí uskutočniť a to, čo som ti prislúbil, dodržím. Cez neho rozsievam útechu pre trpiace a utrápené duše. Cez neho sa mi zapáčilo rozšíriť úctu k môjmu milosrdenstvu. Cez toto dielo milosrdenstva sa ku mne priblíži viac duší, než keby dňom i nocou rozhrešoval až do konca svojho života. Lebo takto by pracoval len do konca života. A cez toto dielo bude pracovať do konca sveta. Aby som sa s ním mohla stretnúť, konala som si novénu. No ešte som ju ani neskončila a Boh mi už udelil túto milosť. O Ježišu, môj, málo som využila túto milosť. Ale nezáviselo to od mňa, hoci na druhej strane veľmi veľa. Počas rozhovoru som poznala, že jeho duša je utrápená. Táto duša je ukryžovaná, podobná spasiteľovi. Tam, kde zaslúženie očakáva útechu, nachádza kríž. Žije medzi mnohými priateľmi a nemá nikoho okrem Ježiša. Tak Boh oberá o všetko dušu, ktorú osobitne miluje. Dnes som počula tieto slová. Céra moja, buď pred mojimi zástupcami vždy ako dieťa lebo inak nebudeš mať úžitok z mojich milostí, ktoré cez nich na teba zosielam. 1. september 1937 Videla som pána Ježiša ako kráľa vo veľkej velebe, ktorý sa prísne pozeral na našu zem, ale na prozbu svojej matky predlžil čas milosrdenstva. 3. september 1937 prvý piatok v mesiaci. Počas svätej omše som bola spojená s Bohom. Ježiš mi dal poznať, že ani najmenšia vec na svete sa nedeje bez jeho vôle. Po tomto videní moja duša zakúsila zvláštny odpočinok. Naplnil ma hlboký pokoj vzhľadom na toto dielo v celom jeho rozsahu. Boh môže so mnou zaobchádzať, ako sa mu páči. Za všetko ho budem zvelebovať. Doteraz som z istou obavou myslela na to, kam ma tieto vnúknutia zavedú. Ešte väčší strach sa ma zmocnil, keď mi pán dal poznať, že mám opustiť túto kongregáciu. Odvtedy uplynul už tretí rok a moja duša prežíva striedavo nadšenie a naliehanie konať. Vtedy mám veľa odvahy a sily, ale keď sa blíži rozhodná chvíľa, aby som dielo začala, cítim, že ma pán opustil. Nejaký zvláštny strach preniká moju dušu. Vidím, že ešte nenadišla tá správna hodina, určená pánom, aby som pristúpila k činu. Sú to utrpenia, o ktorých nedokážem ani písať. Len Boh vie, čo prežívam dňom i nocou. Zdá sa mi, že najväčšie múky mučeníkov by boli pre mňa znesiteľnejšie ako to, čo prežívam, hoci som nepreliala ešte ani jednu kvapku krvi ale všetko pre duše. Pre duše, pane. Úkon úplného odovzdania sa Božej vôli, ktorá je pre mňa láskou a samým milosrdenstvom. Úkon obetovania Ježišu, hostia, ktorú som v tejto chvíli prijala do svojho srdca, v tomto zjednotení s tebou sa obetujem nebeskému Otcovi ako obetná hostia a odovzdávam sa celkom do najmilosrednejšej svetej vôle svojho Boha. Od dnešného dňa je tvoja vôľa, Pane, môjim pokrmom. Celá moja bytosť patrí tebe. Zaobchádzaj so mnou podľa svojho božského záľúbenia. Čokoľvek mi podá tvoja otcovská dlaň, prijímam s odovzdanosťou, pokojom a radosťou. Nebojím sa ničoho, akokoľvek ma povedieš a splním s pomocou Tvojej milosti všetko, čokoľvek budeš odo mňa žiadať. Teraz sa už nebojím žiadnych Tvojich vnúknutí. Nebudem nepokojne skúmať, kam ma zavedú. Veď ma, ó oh Bože, cestami, akými sa Ti páči. Plne dôverujem Tvojej vôli, ktorá je pre mňa láskou a samým milosredenstvom. Keď mi prikážeš zostať v tomto kláštore, zostanem. Keď mi prikážeš pristúpiť k dielu, pristúpim. Keď ma vzhľadom na toto dielo ponecháš do smrti v neistote, buď zvelebený. Keď mi zošleš smrť vtedy, keď sa z ľudského pohľadu bude zdať, že môj život je najviac potrebný, buď zvelebený. Keď ma vezmeš v mladosti, buď zvelebený. Keď mi dáš dočkať sa vysokého veku, buď zvelebený. Keď mi dáš zdravie a silu, buď zvelebený. Keď ma pripútaš na lôžko bolesti, hoci aj na celý život, buď zvelebený. Keď mi v živote dáš samé sklamania a neúspechy, buď zvelebený. Keď dopustíš, aby moje najčistejšie úmysly boli odsúdené, buď zvelebený. Keď osvietíš môj rozum, buď zvelebený. Keď ma ponecháš v temnote a v najrôznejších útrapách, buď zvelebený. Od tejto chvíle žijem v najhlbšom pokoji, lebo sám pán ma nesie na svojich rukách. On, pán nepochopiteľného milosrdenstva, vie, že po ňom samom túžim vždy, všade a vo všetkom. Modlitba O Ježišu, rozpetý na kríži. Pokorne ťa prosím, udel mi milosť, aby som vždy, všade a vo všetkom verne plnila najsvetejšiu vôľu Tvojho Otca. A keď sa mi bude zdať ťažké a namáhavé splniť Božiu vôľu, vtedy ťa Ježišu pokorne prosím, nech mi z Tvojich rán plinie moc a sila a moje ústa nech opakujú, staň sa Tvoja vôľa, Pane. O Spasiteľ Sveta, milovník ľudského vykúpenia, ktorý v takých strašných bolestiach a mukách zabúdaš na seba a myslíš na spásu duší, najľútostivejší Ježišu, daj mi milosť zabudnúť na seba, aby som úplne žila pre duše a pomáhala ti v diele spásy podľa najsvetejšej vôle tvojho Otca. 5. september 1937 Pán mi dal poznať, ako veľmi ma bráni drahá matka predstavená modlitbou, ale aj činmi. Ďakujem ti Ježišu za túto milosť. Moje srdce sa bude snažiť odvďačiť sa jej. Keď som s Ježišom, nezabúdam na ňu. 6. september 1937 Dnes mi zmenili zamestnanie – z práce v záhrade na pustovňu na vrátnici. Išla som sa na chvíľu porozprávať s pánom, prosila som ho o požehnanie a milosť verne si plniť nové povinnosti. Počula som slová. Céra moja, ja som vždy s tebou. Dal som ti možnosť cvičiť sa v skutkoch milosrdenstva, ktoré budeš vykonávať v duchu poslušnosti. Urobíš mi veľkú radosť, ak sa každý deň večer porozprávaš so mnou zvlášť o tom zamestnaní. Pocítila som, že Ježiš mi udelil novú milosť potrebnú pri novom zamestnaní, ale aj tak som sa ukryla hlbšie v jeho srdci. Dnes som sa cítila väčšmi chorá, ale Ježiš mi dal v dnešný deň viac príležitostí cvičiť sa v čnosti. Tak sa stalo, že som mala v zamestnaní veľa práce. Sestra v kuchyni bola nespokojná, že som sa oneskorila na obed, hoci som naozaj nemohla prísť skôr. Cítila som sa tak zle, že som musela poprosiť matku predstavenú, aby mi dovolila ísť si ľahnúť. Išla som poprosiť sestru M, aby ma zastúpila na vrátnici. Ale aj tu sa mi dostalo. Čo sa stalo, že ste sa tak unavili, že si zasa idete ľahnúť? A bodaj vás aj s tým ležaním. Vypočula som si to všetko, ale tým sa to neskončilo. Treba ešte ísť poprosiť sestru, ktorá obsluhuje chorých aby mi priniesla jedlo. Keď som jej to povedala, vyskočila za mnou z kaplnky na chodbu, aby mi mohla povedať, čo cítila. Prečo si idete ľahnúť? A tak ďalej. Poprosila som ju teda, aby mi už nič neprinášala. Píšem to veľmi skrátene, lebo nie o tom chcem písať. Ale robím to preto, aby sa s inou dušou takto nezaobchádzalo. Lebo sa to nepáči pánovi. V trpiacej duši musíme vidieť ukrižovaného Ježiša a nie príživníka a bremeno pre kongregáciu. Trpiaca duša, ktorá sa podriaduje Božej vôli, priťahuje na kláštor viac Božieho požehnania ako všetky pracujúce sestry. Biedný dom, v ktorom nie sú choré sestry. Boh neraz udeluje mnohé a veľké milosti kvôli trpiacim dušiam. Mnohé tresty odpúšťa jedine kvôli trpiacim dušiam. O môj Ježišu, kedy sa budeme dívať na duše z nadprirodzených pohnútok? Kedy budú naše súdy pravdivé? Dávaš nám príležitosť cvičiť sa v skutkoch milosredenstva a my sa cvičíme v posudzovaní. Keď sa chceme presvedčiť, či kvitne Božia láska v rehoľnom dome, treba sa opýtať, ako zaobchádzajú s chorými, postihnutými a slabomyselnými. 10. september 1937 V rozímaní som poznala, že čím je duša čistejšia, tým je jej prebývanie s Bohom duchovnejšie. Protesty zmyslov si nevšíma. Boh je duch, tak ho milujem v duchu a pravde. Keď som poznala, aké nebezpečné je v dnešných časoch byť navrátnici vzhľadom na revolučné nepokoje, a akú nenávisť cítia zlí ľudia gukláštorom, išla som sa porozprávať s pánom. Prosila som, aby zariadil, nech sa nejaký zlý človek nepriblíži k vrátnici. V tom som začula slová. Cera moja, vo chvíli, keď si išla na vrátnicu, postavil som pri bráne cherubína, aby ju strážil. Môžeš byť spokojná. Keď som sa po rozhovore s pánom vrátila, Uvidela som biely obláčik a v ňom cherubína so zloženými rukami. Jeho pohľad bol ako blesk. Poznala som, že v tomto pohľade horí oheň lásky k Bohu. 14. september 1937 Povýšenie Svetého kríža Dnes som poznala, že tento kňaz zakúša veľké protivenstvá v celej tejto záležitosti. Stávajú sa proti nemu dokonca nábožné duše, ktoré horlia za Božiu slávu. A to, že sa nedá znechutiť, je výhradne Božia milosť. Ježiš? Céra moja, myslíš si, že si už dosť napísala o mojom milosrdenstve? To, čo si napísala, je len jedna kvapôčka v oceáne. Som sama láska a milosrdenstvo samo. Neexistuje úbohosť, ktorá by sa mohla merať s mojím milosrdenstvom. Žiadna úbohosť ho nemôže vyčerpať. Lebo vo chvíli, keď sa dáva, stáva sa väčším. Duša, ktorá dôveruje v moje milosrdenstvo, je najšťastnejšia. Lebo ja sám sa o ňu starám. Moja duša veľmi trpí, keď viem, že niekto uráža Boha. Dnes som poznala, že nedaleko našej vrátnice sa páchali ťažké hriechy. Bolo to večer. Vrúcne som sa modlila v kaplnke, potom som si šla vykonať byčovanie. Keď som opäť pokľakla na modlitbu, Pán mi dal poznať, ako trpí duša zavrhnutá Bohom. Mala som pocit, že mi roztrhne srdce a zároveň som poznala, ako taká duša zraňuje najmilosrdnejšie Ježišovo srdce. To úbohé stvorenie nechce prijať Božie zmilovanie. Čím viac Boh prenasledoval dušu svojim milosrdenstvom, tým bude voči nej spravodlivejší. Sekretárka moja, napíš, že som štedrejší voči hriešnikom ako voči spravodlivým. Pre nich som zostúpil na zem. Pre nich som prelial krv, nech sa neboja priblížiť ku mne. Oni najviac potrebujú moje milosrdenstvo. 16. september 1937 Dnes som vrúcne túžila vykonať si Svetú hodinu pred Najsvetejšou Sviatosťou, ale Božia vôľa bola iná. O 8. hodine som dostala také prudké bolesti, že som si musela i ľahnúť do postele. 3 hodiny do 11. večer som sa zvíjala v týchto bolestiach. Nepomohol mi nejaký liek. Čo som prijala, to som vyvrátila. Chvíľami som od bolesti strácala vedomie. Ježiš mi dal poznať, že takto som mala účasť na jeho zomieraní v gecemanskej záhrade a že tieto utrpenia dopustil sám ako zadozďučenie Bohu za duše zavraždené v telách zlých matiek. Tieto bolesti som zažila už trikrát. Začínajú sa vždy o 8. a trvajú do 11. večer. Nijaký liek mi nemôže tieto bolesti zmenšiť. Keď sa blíži 11. hodina, sami ustupujú a vtedy zaspávam. Na druhý deň sa cítim veľmi slabá. Prvý raz sa mi to stalo v sanatóriu. Lekári nevedeli, čo to je. Ani injekcia, ani nejaký liek mi nepomáhali. Sama som nechápala, aké to boli utrpenia. Hovorila som lekárovi, že ešte nikdy v živote som podobné bolesti nemala. On povedal, že nevie, odkiaľ sa berú tie bolesti. Teraz viem, aká to bola bolesť, lebo mi to pán dal poznať. Keď si však pomyslím, že možno budem ešte niekedy podobne trpieť, celá sa chvejem. Neviem však, či budem ešte niekedy podobne trpieť. Nechávam to na Boha. Čo sa Bohu páči zoslať, všetko príjmem s odovzdanosťou a láskou. Kiež by som mohla týmito utrpeniami zachrániť aspoň jednu dušu pred vraždou. Po týchto bolestiach dokážem na druhý deň vycítiť stav duší a ich postoj voči Bohu. Som preniknutá skutočným poznaním. Eucharistiu prijímam ako anieli. Moja duša je zaliata Božím svetlom a síti sa ním. City sú odumreté, je to skrz duchovné spojenie s pánom. Je to veľká prevaha ducha nad prírodzenosťou. Pán mi udelil poznanie milostí, ktorými ma neprestajne zahrňa. Toto svetlo ma preniklo do hĺbky a pochopila som nepochopiteľnú božiu priazeň, ktorú mi Boh prejavuje. Zostala som v cele v dlhom vďaky vzdávaní, ležiac dolu tvárou na zemi a vylievala som slzy vďačnosti. Nemohla som sa zodvihnúť zo zeme, lebo vždy, keď som sa chcela zodvihnúť, božie svetlo mi dávalo nové poznanie božej milosti. Až na tretí raz som mohla vstať. Ako dieťa som cítila, že všetko, čo vlastní nebeský otec, je moje. Sám ma zodvihol zo zeme až k svojmu srdcu. Cítila som, že všetko, čo jestvuje, je výlučne moje a ja potom všetkom vôbec netúžim, lebo mi stačí sám Boh. Dnes som poznala, za akou nechuťou prichádza pán do istej duše vo svetom príjmaní. Vstupuje do toho srdca ako do žalára na mučenie a trápenie. Odprosovala som ho a vynahrádzala som za toto zneúctenie. Pán mi dal poznať, že sa uvidím so svojim bratom. Nemohla som pochopiť, ako sa s ním uvidím a prečo by mal za mnou pricestovať, hoci som vedela, že má milosť Božieho povolania, ale na čo by za mnou cestoval? Zanechala som však toto mudrovanie a uverila som, že ak mi pán dal poznať, že príde, má mi to stačiť. Mysľou som sa spojila s Bohom a prestala som sa zaoberať stvorením. Všetko som odovzdala pánovi. Keď prichádzajú na vrátnicu druhý raz tí istí chudobní, zaobchádzam s nimi s väčšou láskavosťou a nedávam im poznať, že tu už raz boli. Aby som ich nezahambila. A oni mi vtedy otvorene rozprávajú o svojich trápeniach a potrebách hoci sestra M mi hovorieva, že tak sa so žobrákmi nezaobchádza a zavrie im dvere pred nosom. No keď jej niet, zaobchádzam s nimi tak, ako by konal môj učiteľ. Niekedy dá človek viac, keď nedá nič, než keby dal veľa, ale drsným spôsobom. Pán mi často dáva vnútorne poznať osoby, s ktorými sa pri bráne stýkam – Istá, poľutovania hodná duša mi sama chcela niečo porozprávať. Využila som príležitosť a jemne som jej dala najavo, v akom úbohom stave je jej duša. Odyšla s lepším duchovným rozpoložením. 17. september 1937 O Ježišu! Vidím okolo seba toľko krásy, za ktorú ti ustavične vzdávam vďaky. Všimla som si však, že niektoré duše sú ako kamene, vždy chladné a bez citu. Ani zázraky ich príliš nedojímajú. Hľadia len na seba a tak nevidia nič okrem seba. Obklopil si ma v mojom živote svojou nežnou a láskavou starostlivosťou večmi, než môžem pochopiť. Lebo až potom úplne pochopím tvoju dobrotu, keď bude strhnutý závoj. Túžim, aby celý môj život bol neprestajným vzdávaním vďaky tebe, Bože. Vďaka ti, Bože, za všetky milosti, ktorými ma neprestajne zahrňaš, ktoré mi svietia ako lúče slnka a ktorými mi istú cestu ukazuješ. Vďaka ti, Bože, že si ma stvoril, že si ma povolal k bytiu z ničoty. A svoje božské znamenie do mňa vložil. Urobil si to jedine z lásky. Vďaka ti Bože za krst svetý, ktorý ma vštepil do Božej rodiny. Je to dar milosti, veľký a nepochopiteľný, ktorý premienia naše duše. Vďaka ti Pane za svetú spoveď, za ten prámeň veľkého milosrdenstva, ktoré je nevyčerpateľné za to nepochopiteľné žriedlo milostí, v ktorom belejú duše hriechom poškvrnené. Vďaka Ti, Ježiš, za sveté príjmanie, v ktorom nám samého seba dávaš. Cítim, ako Tvoje srdce v mojej hrudi bije, ako sám vo mne Boží život rozvíjaš. Vďaka Ti, Duch Svetý, za sviatosť birmovania, ktorá ma pasuje za Tvojho rytiera, dáva duši silu na každú chvíľu a od zlého chráni Vďaka Ti, Bože, za milosť povolania slúžiť jedine Tebe. Dávaš mi možnosť milovať Ťa bez výhrady. To je veľká podsta pre moju dušu. Vďaka Ti, Pane, za väčšné sľuby, za tento zväzok čistej lásky, že si ráčil spojiť svoje čisté srdce s mojím a zjednotiť ich v čistom zväzku. Vďaka Ti, Pane, za sviatosť pomazania chorých, ktorá ma bude v poslednej chvíli posilňovať. V boji mi pomôže k spáse a duši dá silu, aby sme sa mohli väčšine radovať. Vďaka Ti, Bože, za všetky vnúknutia, ktorými ma zahrňa Tvoja dobrota, za všetky vnútorné osvietenia, ktoré nemôžno vypovedať, ale srdce to cíti. Vďaka Ti, Svetá Trojica, za to množstvo milostí, ktorými si ma zahrňala po život celý. Moja vďačnosť vzrastie, keď zavíta úsvit večný, keď poprvý raz zanúhotím na Tvoju slávu. Napriek tichu, ktoré vládne v mojej duši, vediem ustavičný boj s nepriateľom duše. Stále objavujem jeho nové nástrahy a boj sa znovu začína. Pripravujem sa v čase pokoja a bdiem, aby ma nepriateľ nenašiel nepripravenú. Keď vidím jeho veľkú zlobu, zostávam v pevnosti, teda v najsvetejšom Ježišovom srdci. 19. september 1937 Dnes mi pán povedal Céra moja napíš, že ma veľmi bolí, keď reholné duše pristupujú k sviatosti lásky len zo zvyku ako by nerozlišovali tento pokrm. Nenachádzam v ich srdciach ani vieru, ani lásku. Do takýchto duší idem neochotne. Lepšie by bolo, keby ma neprijímali. Najsladší Ježišu, rozpáľ moju lásku k Tebe a premeň ma na seba. Zbožti ma, aby Ti moje skutky boli milé. Nech to urobí sila svetého prijímania, ktoré každý deň prijímam. Ako veľmi túžim byť premenená celkom na teba, ó oh pane. 19. september 1937 Dnes ma navštívil rodný brat Stánko. Nesmierne som sa potešila tejto peknej dušičke, ktorá má tiež v úmysle slúžiť Bohu. Sám Boh ju priťahuje k svojej láske. Dlho sme sa rozprávali o Bohu, o jeho dobrote. Počas rozhovoru s ním som poznala, ako veľmi je Bohu milá táto dušička. Matka predstavená mi dovolila častejšie sa s ním vidieť. Keď ma prosil o radu vo veci vstupu do rehole, odpovedala som mu. Veď ty najlepšie vieš, čo pán od teba žiada. Spomenula som mu rehoľu jezuitov, ale vstúp, kde sa ti páči. Sľúbila som, že sa budem za neho modliť a rozhodla som sa vykonať si novénu k božskému srdcu na orodovanie kniaza Petra Skargu, zverejnenú v poslovi Ježišovho srdca, pretože má veľké ťažkosti v tejto záležitosti. Pochopila som, že v tejto veci viac pomôže modlitba ako rada. 21. september 1937 Keď som sa dnes v noci viackrát prebudila, Aspoň krátko, ale z celého srdca som ďakovala Bohu za všetky milosti, ktoré udelil mne a našej kongregácii. Rozímala som o jeho veľkej dobrote. Keď som prijala pána Ježiša, povedala som mu, Ježišu, toľko rád som dnes v noci myslela na teba. Ježiš mi odpovedal. A ja som myslel na teba skôr, než som ťa povolal k bytiu. Ježišu, ako si na mňa myslel? ako ti dať podiel na svojom väčnom šťastí. Po tých slovách moju dušu zaplavila Božia láska. Nemohla som výjsť z údivu, ako nesmierne nás Boh miluje. Keď som napriek úprimnému predsavzatiu opäť urobila tú istú chybu, hoci išlo o malú nedokonalosť, skôr neúmyselnú, predsa som pocítila v duši takú živú bolesť, že som prerušila svoju prácu a na chvíľu som išla do kaplnky. Padla som Ježišovi k nohám a s láskou a veľkou bolesťou som odprosovala pána. Hambila som sa o to večmi, že ráno po svetom príjmaní v rozhovore s ním som mu prislúbila, že mu budem verná. V tom som počula slová. Keby nebolo tej malej nedokonalosti, neprišla by si za mnou. Vedz, že vždy, keď prichádzaš ku mne a ponížene ma prosíš o odpustenie, vlievam mnoho milostí do tvojej duše. Tvoja nedokonalosť sa predo mnou stráca a vidím iba tvoju lásku a pokoru. Nič nestrácaš, ale veľa získavaš. Pán mi dal poznať, že keď duša nepríjima milosti, ktoré sú pre ňu určené, v tej istej chvíli ich dostáva iná duša. O oh, môj Ježišu, urob ma hodnou prijať milosti, lebo sama od seba nemôžem nič urobiť, ba bez Tvojej pomoci ani dôstojne nevyslovím Tvoje meno. 25. september 1937 keď som poznala, aké veľké ťažkosti sú v celej tejto záležitosti, išla som za pánom a hovorím mu. Ježišu, ty nevidíš, ako sťažujú tvoje dielo? A v duši som začula hlas. Rob, čo je v tvojej moci a o ostatné sa nestaraj. Ťažkosti svedčia o tom, že to dielo je moje. Buď spokojná, ak urobíš všetko, čo je v tvojich silách. Dnes som otvorila bránu matke predstavenej a poznala som, že ide do mesta vybavovať záležitosti týkajúce sa Božieho milosredenstva. Táto predstavená najviac urobila pre celé dielo milosredenstva. Dnes som sa neopatrne opýtala dvoch chudobných detí, či naozaj nemajú doma čo jesť. Deti mi neodpovedali a odišli z vrátnice. Pochopila som, ako ťažko sa im rozpráva o svojej biede. Rýchlo som išla za nimi a zavolala som ich späť. Dala som im, čo som len mohla a na čo som mala dovolenie. Vysliš ma, Bože, vždy, keď vzdychám. Zmiluj sa, keď ťa prosím. Zľutuj sa napriek mojim pícham. Osúž mi slzy rosy. Všemohúci, si lásky plný. Verím ti bezodkladne. Nech sa vždy tvoja vôľa splní, hoci aj na zem padnem. Milosredne sa kloníš ku mne, bez hraníc, tvoje dobrá. Neverím veru nerozumne, do srdca si ma zobral. Po celom svete znejte hlasy o sláve nášho pána. Milosrdný nás všetkých spasí. Jemu som odovzdaná. 27. september 1937 Dnes sme s matkou predstavenou išli k istému pánovi, u ktorého sa tlačili a maľovali malé obrázky Božieho milosredenstva, modlitby k Božiemu milosredenstvu a korunka, ktoré sú už schválené. Mohli sme vidieť aj väčší obraz, už opravený. Je veľmi podobný zjaveniu. Nesmierne som sa tomu potešila. Keď som sa pozrela na ten obraz, prenikla ma taká živá Božia láska, že chvíľu som nevedela, kde som. Keď sme vybavili celú záležitosť, šli sme do kostola Najsvetejšej Panny Márie. Zúčastnili sme sa na Svetej Omši, počas ktorej mi dal pán poznať, koľko ľudí bude spasených skrze toto dielo. Potom som sa ponorila do vnútorného rozhovoru s pánom, Ďakovala som mu, že mi ráčil dať tú milosť, že môžem vidieť úctu, ktorá sa šíri k jeho nepochopiteľnému milosredenstvu. Začala som hlbokú ďakovnú modlitbu. O, oh, aká veľká je Božia štedrosť. Nech je zvelebený pán, ktorý je verný svojim prisľúbeniam. Matka Irena má podivuhodne veľa Božieho svetla vzhľadom na celú túto záležitosť. Ona prvá súhlasila s tým, aby sa realizovali pánové želania. Hoci až dva roky po zjaveniach sa stala mojou predstavenou, predsa len ona prvá išla so mnou, keď sa začal maľovať obraz. Aj teraz, keď sa tlačia niektoré veci o Božom milosredenstve a kopírujú maličké obrázky, zasa práve ona chodila so mnou vybavovať túto záležitosť. Boh to všetko tak zvláštne zariadil. Začalo sa to vo Vilniuse, a teraz Božia vôľa tak riadila okolnosti, že táto vec sa vybavovala ďalej v Krakove. Viem, že táto predstavená je Bohu veľmi milá. Vidím, ako Boh všetko riadi a chce, aby som v dôležitých chvíľach bola pod jej opaterou. Vďaka ti, Pane, za takých predstavených, ktorí žijú v láske a bázni voči Pánovi. Práve za ňu sa najviac modlím. Lebo ona vynaložila najväčšiu námahu v tomto diele Božieho milosrdenstva. 29. september 1937 Dnes som pochopila veľa Božích tajomstiev. Poznala som, že sveté príjmanie trvá vo mne do nasledujúceho svetého príjmania. V duši zostáva živá a citeľná Božia prítomnosť. Toto vedomie ma ponára do hlbokej sústredenosti, bez akejkoľvek námahy z mojej strany. Moje srdce je živým svetostánkom, v ktorom sa prechováva živá hostia. Nikdy som nehľadala Boha niekde ďaleko, ale vo vlastnom vnútri. V hlbinách vlastného bytia prebývam so svojím Bohom. Bože môj, Napriek všetkým milostiam ustavične túžim po väčšnom spojení so svojim Bohom. Čím viac ho poznávam, tým vrúcnejšie po ňom túžim. Ježiš Mária Jozef Túžobne hľadím na hviezdnaté nebo, na zafír tmavej oblohy. Za tebou, Bože, žízne srdce, lebo mi tvoje hviezdy pomohli. Na teba s veľkou túžbou pozerám sa, kedy sa skončí výhnanstvo. Príjmi ma, Ježiš, Ty si moja spása, do krásy srdce vyrástlo. Túžobne stopy našich svetcov vetrím, čo prešli púšťou do vlasti, ich čnosti počale mi jemne pretri, chránia ma pred zlom priepasti. Túžiaca duša nepočuje slová, že sa púd skoro pozbaví, do svojho Boha vchádza zas a znova nevníma iné pozdravy. Zranená duša túži nástojčivo, kliesni si cestu cez mňa, prechádza všetkým, čo má v sebe život, k pánovi prilne ako nemluvňa. Dovoľ mi, milosrdný vládca sveta, nech srdce k tebe dospeje. Prosím ťa, splň, čo mojou dušou zmieta. Najväčšou láskou láska je. Dnes prišla na vrátnicu istá duša. Prosila o prijatie medzi deti, ale nemohla byť prijatá. Táto duša veľmi potrebovala náš dom. Počas rozhovoru s ňou sa mi obnovili Ježišove bolesti. Keď odišla, podstúpila som jedno z najväčších umrtvení. Ale druhý raz už nepustím takú dušu. Tri dni som za túto dušu veľmi trpela. Ako veľmi mi je ľúto, že naše ústavy sú také malé, že nemôžu prijať väčšie množstvo dušičiek. Môj Ježišu, ty vieš, ako veľmi ma trápi osud každej zblúdenej ovečky. Ó, pokora, krásny kvet. Vidím, ako málo duší ťa vlastní. Je to preto, že si taká krásna a zároveň je také ťažké získať ťa? O áno, jedno i druhé. Sám Boh v nej nachádza zalúbenie. Nad pokornou dušou sú otvorené nebeské stavidlá a splýva na ňu more milostí. O, aká krásna je pokorná duša. Z jej srdca sa ako z kadidelnice vznáša nesmierne milá vôňa. Preniká cez oblaky, dosahuje samého Boha a naplňa radosťou jeho najsvetejšie srdce. Takej duši Boh nič neodoprie. Taká duša je všemocná, ovplyvňuje osudy celého sveta. Takú dušu Boh povyšuje až k svojmu trónu. Čím väčšmi sa duša ponižuje, tým väčšmi sa Boh k nej skláňa, prenasleduje ju svojimi milosťami a sprevádzajú v každej chvíli svojou všemohúcnosťou. Taká duša je s Bohom najhlbšie zjednotená. O oh, pokora, zakoreň sa hlboko v celej mojej bytosti. O panna najčistejšia, ale i najpokornejšia, pomôž mi nadobudnúť hlbokú pokoru. Teraz chápem, prečo je tak málo svetých, lebo málo duší je hlboko pokorných. Večná láska, hlbina milosrdenstva, trojjediná svetosť, ale jedno božstvo, ako dobrý otec máš pre všetkých láskavé lono a nikým nepohrdaš. Ó Božia láska, živý prameň, vylej sa na nás svoje nehodné stvorenia. Nech naša úbohosť nezadržiava potoky Tvojej lásky. Veď Tvoje milosrdenstvo je bez hraníc. Ježišu, všimla som si, ako by si sa so mnou menej zaoberal. Áno, dieťa moje, zakrývam sa tvojim duchovným vodcom. On sa o teba stará podľa mojej vôle. Každé jeho slovo si báš ako moje vlastné. On je závojom, za ktorý sa ukrývam. Tvoj duchovný vodca a ja sme jedno. Jeho slová sú mojimi slovami. Keď si konám krížovú cestu, pri 12 zastavení prežívam hlboké dojatie. Tu rozímam o všemohúcnosti Božieho milosredenstva, ktoré prešlo cez Ježišovo srdce. Vždy, keď si konám krížovú cestu, do tejto otvorenej rany Ježišovho srdca zatváram celé úbohé ľudstvo, jednotlivé osoby, ktoré milujem. Z tohto prameňa milosredenstva vyšli tie dva lúče, krv a voda, a nesmierným množstvom milostí zaplavujú celý svet. Keď je človek chorý a slabý, musí sa neprestajne namáhať, aby zvládol to, čo všetci bežne robia. A predsa ani to bežné sa nedá vždy zvládnuť. No vďaka ti Ježišu za všetko. Nie množstvo práce, ale veľkosť úsilia bude odmenená. To, čo konáme z lásky, nie je malé o môj Ježišu, veď tvoj zrak vidí všetko. Neviem, prečo sa ráno cítim tak výnimočne zle. Aby som dokázala vstať z postele, musím sústrediť všetky sily. A niekedy je to priam hrdinstvo. Keď si spomeniem na sveté príjmanie, získavam trochu viac sily. Tak sa deň začína bojom a bojom sa aj končí. Keď idem spať, cítim sa ako vojak vracajúci sa z boiska. Len ty vieš, učiteľ môj a pán, čo ten deň priniesol. Meditácia Sestra, ktorá má vedľa mňa kľačadlo, počas meditácie ustavične pokašliava, často bez prestávky, v jednej chvíli mi prišlo na um, že si zmením miesto, lebo už bolo po svetej omši. Napadlo mi však, že keď zmením miesto, dotyčná sestra si to všimne a môže jej byť ľúto, že sa od nej odťahujem. Rozhodla som sa zotrvať počas modlitby na svojom mieste a obetovať Bohu úkon trpezlivosti. K koncu meditácie moju dušu zaplavila taká veľká Božia útecha, akú len moje srdce dokázalo zniesť. Pán mi dal poznať, že keby som sa odtiahla od tejto sestry, nedostala by som milosti, ktoré splinuli na moju dušu. Dnes prišiel na vrátnicu Ježiš v podobe chudobného mládenca. Zbedačený mládenec v šatách veľmi roztrhaných, bosý a s odkrytou hlavou bol veľmi premrznutý, lebo deň bol daždivý a chladný. Prosil si niečo teplé na jedenie. Išla som do kuchyne, ale nič pre chudobných som nenašla. Po chvíli hľadania sa našlo trochu polievky. Zohriala som ju, nadrobila do nej trochu chleba a podala som chudobnému, ktorý ju zjedol. Vo chvíli, keď som od neho brala hrnček, dal mi poznať, že je pánom neba a zeme. Keď som uvidela, kým on skutočne je, zmizol mi z očí. Keď som prišla do izby a rozmýšľala o tom, čo sa stalo na vrátnici, začula som v duši slová. Céra moja, do mojich uší sa dostalo dobrorečenie chudobných, ktorí ma zvelebujú, keď odchádzajú z vrátnice. Páčilo sa mi toto tvoje milosrdenstvo v medziach poslušnosti. A preto som zišiel z trónu, aby som ochutnal plody tvojho milosrdenstva. O môj Ježišu, teraz už mi je to jasné, a pochopila som všetko, čo sa stalo pred chvíľou. Cítila som, kto je ten chudobný, ktorý má v sebe toľko skromnosti. Od tejto chvíle moje srdce zahorelo ešte čistejšou láskou k chudobným a núdznym. Oh, ako veľmi sa teším, že mi predstavení dali takúto prácu. Chápem, že milosrdenstvo má mnoho podôb. Vždy, všade a v každom čase možno konať dobro. Vrúcna láska k Bohu vidí okolo seba ustavične potrebu dávať sa skutkom, slovom a modlitbou. Teraz rozumiem tvojim slovám, ktoré si mi, pane, povedal už dávnejšie. A aké veľké úsilie musím vynaložiť, aby som si dobre plnila svoje povinnosti, keď moje zdravie je také slabé. Len ty o tom budeš vedieť o Kriste. Vo chvíľach vnútornej opustenosti nestrácam pokoj, pretože viem, že Boh dušu nikdy neopúšťa. Jedine vtedy, ak samotná duša nevernosťou pretrháva zväzok lásky. No absolútne všetko, čo jestvuje, závisí od pána a je udržiavané jeho všemohúcnosťou. Jedni sa riadia láskou, iní spravodlivosťou. Od nás závisí, pod akou vládou chceme žiť lebo potrebná milosť nie je nikomu odmietnutá. Vôbec sa neľakám zdanlivej opustenosti. Skúmam sa hlbšie, či v tom nie je moja vina. Ak nie, tak buď zvelebený. 1. október 1937 Céra, potrebujem obetu naplnenú láskou, lebo len taká má pre mňa cenu. Svet má veľké dlhy voči mne, no môžu ich splatiť čisté duše svojou obetou, preukazujúc duchovné milosrdenstvo. Chápem Tvoje slová, Pane, aj rozsah milosrdenstva, ktoré sa má skvieť v mojej duši. Ježiš. Viem, dcéra moja, že ich chápeš a robíš všetko, čo je v Tvojej moci. Ale napíš to, kvôli mnohým dušiam, ktoré sa neraz trápia, že nemajú materiálne veci, ktorými by mohli preukazovať milosrdenstvo. No oveľa väčšiu zásluhu má duchovné milosrdenstvo, na ktoré netreba mať ani dovolenie, ani sípky. Je dostupné každej duši. Ak duša nekoná milosrdenstvo akýmkoľvek spôsobom, nedosiahne moje milosrdenstvo v súdny deň. O keby si duše vedeli zhromažďovať večné poklady, neboli by súdené. Môj súd by predišli milosrdenstvom. 10. október 1937 O môj Ježišu, ako vďaky vzdanie za mnohé milosti, obetujem ti dušu i telo, rozum, vôľu a všetky city svojho srdca. Sľúbmi som sa ti odovzdala celá. Už nemám nič, čo by som ti mohla obetovať. Ježiš mi povedal, Cera moja, neobetovala si mi to, čo je skutočne tvoje. Zahlbila som sa do seba a poznala som, že milujem Boha všetkými mohutnosťami svojej duše. A keď som nemohla nájsť nič, čo by som ešte neodovzdala pánovi, opýtala som sa, Ježišu, povedz mi to a dám ti to hneď z celého srdca. Ježiš mi láskavo povedal. Céra, daj mi svoju úbohosť, lebo ona je výhradne tvoja. V tej chvíli moju dušu osvietil lúč svetla a poznala som celú priepasť svojej úbohosti. V tom istom okamihu som sa privinula k najsvetejšiemu Ježišovmu srdcu s takou veľkou dôverou, že hoci by som mala na svedomí hriechy všetkých zatratených, nezapochybovala by som o Božom milosrdenstve, ale zo srdcom skúšeným na prach by som sa vrhla do priepasti Jeho milosrdenstva. Verím, o oh Ježišu, že by si ma nezavrhol, ale rukou svojho zástupcu by si mi dal rozhrešenie. Zomral si Ježišu, ale pre duše vytriskol prameň života – a otvorilo sa more milosrdenstva pre celý svet. O prameň života, nepochopiteľné Božie milosrdenstvo, obklop celý svet a vylej sa na nás. O tretej hodine prozo moje milosrdenstvo zvlášť pre hriešnikov. Aspoň na krátku chvíľu sa zahlb do môjho umúčenia. Rozjímaj najmä o mojej opustenosti vo chvíli zomierania. Je to hodina veľkého milosrdenstva pre celý svet. Dovolím ti preniknúť do svojho smrteľného smútku. V tejto hodine nič neodmietnem duši, ktorá ma prosí pre moje umúčenie. Ježiš Mária Jozef, najmilosrdnejšie srdce Ježišovo, vítaj, ty prameň milosti cez vodu s tebou ako cez mosty, nádej nás do sítosti pohostí. Najľútostivejšie srdce môjho Boha, ty živé žriedlo lásky si. A nechaj príde hriešnik, ktorý si do lásky načrie. Dobrý si. Najsvetejšieho srdca otvorená rana, z ktorého milosť vyviera, pomôž nám žitia dôvera. Nech život na tvoj obraz vyzerá nepochopiteľná Božia dobrotivosť. Nezmerateľná tiež, vitaj tu ná. Milosrdenstva a lásky plná, skláňaš sa k nám, srdcia sa plnia. Baránok Boží, tvár milosrdenstva, pred ktorým náruč pokory sa v hĺbke viery pre nás otvorí, zabúdajúc na množstvo príkorí. 5. zošit Sestra Faustína od Najsvetejšej Sviatosti z Kongregácie Sestier Matky Božieho Milosrdenstva Ježiš Mária Jozef Pláva loď môjho života Uprostred tieňou temna nevidím breh A ja som tá, čo chceť. Si tu pre mňa? Si kompas v búrke, v hlbine, ktorá sa tiahne v mori. Žiť by som chcela nevinne, plámeň tvoj v diálke horí. Uprostred vln a húčania pokojne plávam svetom, len šepkám, Bože, ochráň ma. A strach už nemám preto. Navôkol hrôza, zdesenie, pokoj mi v duši vládne. Len s tebou nikto nezhynie a nezostane na dne. Hoci sú hrozby okolo, obávať sa ich neviem. Cítim sa s pánom veselo aj napriek ťarche bremien. Všetko je preto, že ty sám vedieš môj koráb vážne. Pokorne sa ti vyznávam. Vieru si v srdci strážme. Ježiš Mária Jozef Bože môj, milujem ťa. Sestra Faustína od Najsvetejšej Sviatosti Krakov, 20. október 1937 Klaniam sa ti chlieba nielský, s nádejou, vierou v duši. Prebúdzaš v srdce, ktoré spí, ovlažíš, keď cit suší. Klaniam sa ti, Bože ukrytý, Milujem tvoje gestá, aj keď ma výchor uchytí, s láskou sa nedá prestať. Baránok Boží, tebe klaniam sa, ty snímaš hriechy moje. Prijímam ťa z rána do srdca, k spaseniu pomoc to je. Ježiš Mária Jozef Krakov, 20. október 1937 Piatý denníček Ó, oh, Bože môj, všetko, čo je vo mne, nech ťa zvelebuje, stvoriteľ môj a pane. A každým úderom svojho srdca túžim oslavovať tvoje nepochopiteľné milosrdenstvo. Túžim hovoriť dušiam o tvojej dobrote a povzbudzovať ich k dôvere v tvoje milosrdenstvo. To je moje poslanie, ktoré si mi predurčil, pane, v tomto i v budúcom živote. 5. zošit Sestra Faustína od Najsvetejšej Sviatosti z kongregácie Sestier Matky Božieho Milosredenstva. Dnes začíname 8-dňové duchovné cvičenia. Ježišu, Učiteľ môj, pomôž mi, aby som si čo najhorlivejšie vykonala tieto sveté duchovné cvičenia. Nech ma vedie Tvoj duch, o Bože, k hlbokému poznaniu Teba, Pane, a k hlbokému poznaniu Seba, lebo natoľko ťa milujem, nakoľko ťa poznám. Natoľko pohrdám sebou, nakoľko poznám svoju úbohosť. Viem, že ty, pane, mi neodmietneš svoju pomoc. Z týchto duchovných cvičení túžim výjsť svetá, hoci to nezbadajú ľudské oči, dokonca ani zrak predstavených. Odovzdávam sa celá pôsobeniu Tvojej milosti, nech sa vo mne celkom splní Tvoja vôľa, Pane. Prvý deň. Ježiš. Céra moja, tieto duchovné cvičenia budú nepretržitou kontempláciou. Povediem ťa do týchto duchovných cvičení ako na duchovnú hostinu. Pri mojom milosrdnom srdci budeš rozjímať o všetkých milostiach, ktoré zakúsilo tvoje srdce a tvoju dušu bude naplňať hlboký pokoj. Túžim, aby pohľad Tvojej duše bol vždy upretý na moju svetú vôľu. Takto sa mi budeš najviac páčiť. Žiadne obety sa s touto nedajú porovnať. Počas všetkých cvičení budeš zotrvávať pri mojom srdci. Nebudeš robiť nejaké zmeny, lebo tvoj život je podľa môjho zalúbenia. Ani jedno slovo kniaza, ktorý vedie exercície, ťa neznepokojí. Ježišu môj, už som si vykonala dve meditácie a poznala som, že všetko, čo si mi povedal, je pravda. Prežívam hlboký pokoj a ten pokoj pramení z uistenia, ktoré mi dáva svedomie. To znamená, že vždy plním Tvoju vôľu, ó Pane. V meditácii o cieli človeka som pochopila – že táto pravda je hlboko zakorenená v mojej duši a preto sú moje skutky dokonalejšie. Viem, prečo som bola stvorená. Všetky stvorenia dohromady mi nezastúpia stvoriteľa. Viem, že mojím posledným cieľom je Boh a tak pri každom svojom počínaní myslím na Boha. O, aké je dobré konať si duchovné cvičenia pri najslačom srdci môjho Boha. Som na púšti so svojím ženíchom a nikto mi neprekáža v sladkom rozhovore s ním. Ježišu, ty sám si ráčil položiť základy pod stavbu mojej svetosti, lebo moja spolupráca nebola veľká. Ty si mi pomohol k odpútanosti pri používaní stvorených vecí a pri ich výbere, lebo moje srdce je samo o sebe slabé. Preto som ťa prosila, učiteľ môj, aby si nebral ohľad na bolesť môjho srdca, ale pretrhol všetko, čo by ma mohlo zadržiavať na ceste lásky. Nerozumela som ti, pane, vo chvíľach bolesti, keď si konal dielo v mojej duši, ale dnes ti rozumiem a teším sa zo slobody ducha. Ježiš sám bdel, aby si nejaká vášeň nepodmanila moje srdce. Viem dobre, z akých nebezpečenstiev ma vytrhol a preto som môjmu Bohu nekonečne vďačná. Druhý deň Keď som rozjímala o hriechu anielov a ich okamžitom potrestaní, opýtala som sa Ježiša, prečo boli anieli hneď po hriechu potrestaní. Začula som hlas. Pretože mali hlboké poznanie Boha. Nikto z ľudí na zemi nemá také hlboké poznanie Boha ako aniel, hoci by bol veľkým svedcom. No voči mne, úbohej si bol Bože, toľkoraz milosredný. Nosíš ma v lone svojho milosredenstva a odpúšťaš mi vždy, keď ťa pokorne a zo skrúšeným srdcom prosím o odpustenie. Hlboké ticho naplňa moju dušu. Ani jeden obláček mi nezacláňa slnko. Odovzdávam sa celkom lúčom tohto slnka. Nech ma jeho láska úplne premení. Chcem z týchto duchovných cvičení výjsť svetá. Napriek všetkému, čiže napriek svojej úbohosti. Chcem byť svetá a verím, že Božie milosrdenstvo aj z takej úbohosti, ako som ja, môže urobiť svetu, lebo mám dobrú vôľu. Napriek všetkým porážkam chcem bojovať ako svetá duša. A chcem konať ako svetá duša. Nedám sa ničím znechutiť, ako sa neznechucuje svetá duša. Chcem žiť a zomierať ako svetá duša, zahľadená na teba, Ježišu. Rozpetého na kríži, ako na vzor, podľa ktorého mám konať. Hľadala som okolo seba dostatočný príklad, ale nenašla som. Všimla som si, ako by zaostávala moja svetosť. No od tejto chvíle som uprela zrak na teba, Kriste, môj najlepší vodca. Verím, že požehnáš moju námahu. V meditácii o hriechu mi dal pán poznať všetku zlobu hriechu a nevďačnosť, ktorú v sebe má. Vo svojej duši cítim veľký odpor aj k tomu najmenšiemu hriechu. No tie väčšie pravdy, o ktorých rozímam, tu ani neznepokojujú moju dušu. Napriek tomu, že ma hlboko prenikajú, moja kontemplácia sa neprerušuje. Neprežívam v nej porivy srdca, ale hlboký pokoj a zvláštne ticho. Hoci láska je veľká, som zvláštne vyrovnaná, dokonca ani samotné príjmanie Eucharistie ma nerozrušuje, ale vovádza ma do hlbokého zjednotenia, v ktorom moja láska zliata s božou láskou, tvorí jedno. Ježiš mi dal poznať, že sa mám modliť za sestry, ktoré si konajú duchovné cvičenia. V modlitbe som poznala boj tých duší. Zdvojnásobila som svoju modlitbu. V hlbokom tichu môžem lepšie zhodnotiť stav mojej duše. Moja duša sa podobá priezračnej vode, v ktorej vidím všetko tak svoju úbohosť, ako aj veľkosť Božích milostí. V tomto pravdivom poznaní je základ mojej hlbokej pokory. Vystavujem svoje srdce pôsobeniu Tvojej milosti ako kryštáľ lúču slnka. Nech sa v mojom srdci odrazí Tvoj Boží obraz tak, ako sa len v stvorení môže odraziť. Nech skrze mňa vyžaruje Tvoje božstvo, lebo Ty prebývaš v mojej duši. Keď som sa modlila pred najsvetejšou sviatosťou, pozdravila som 5 rán pána Ježiša. Pri pozdravení každej rany som cítila, ako do mojej duše prúdil potok milosti a dával mi predchuť neba a úplnú dôveru v Božie milosrdenstvo. Vo chvíli, keď píšem tieto slová, začula som krik satana. Všetko píše, všetko píše a preto mi tak veľa strácame. Nepíš o Božej dobrote, on je spravodlivý. Zavil od zúrivosti a zmizol. Ó, milosrdný Bože, ktorý nami nepohrdaš, ale ustavične nás zahrňaš svojimi milosťami, pripravuješ nás pre svoje kráľovstvo, a vo svojej dobrote zaplňaš ľuďmi miesta, ktoré opustili nevďační anieli. O Bože veľkého milosredenstva, ktorý si odvrátil svoj svetý zrak od vzbúrených anielov a obrátil si ho ku skrúšenému človeku. Tvojmu nepochopiteľnému milosredenstvu patrí sláva a chvála, o Bože, ktorý nepohrdáš poníženým srdcom. Ježišu môj, Napriek tvojim milostiam cítim, že moja prírodzenosť sa zušľachtuje. Úplne však neodumiera, preto neprestávam bdieť. Musím bojovať s mnohými chybami, veď viem, že samotný boj nikoho neponižuje, ale zbabelosť a pád. Keď má človek slabé zdravie, musí veľa znášať, lebo keď je chorý a neleží, nie je pokladaný za chorého. Z rôznych dôvodov má neprestajne príležitosť na obety. A to neraz na veľmi veľké obety. Teraz chápem, že veľa vecí sa ukáže až vo väčšnosti. No rozumiem aj tomu, že ak Boh žiada obetu, nešetrí svojou milosťou, ale dávajú duši v hojnej miere. Ježišu môj, nech moja obeta horí pred Tvojim trónom tichučko, v celej plnosti lásky, prosiac ťa pokorne o milosrdenstvo pre duše. Tretí deň. V meditácii o smrti som sa pripravila akoby na skutočnú smrť. Urobila som si spitovanie svedomia. A prešla všetky svoje záležitosti tvárou v tvár smrti. Vďaka milosti moje záležitosti niesli na sebe znamenie posledného cieľa. To preniklo moje srdce veľkou vďačnosťou voči Bohu. Predsa vzala som si, že v budúcnosti budem s ešte väčšou vernosťou slúžiť svojmu Bohu. Jedno je najdôležitejšie, aby vo mne úplne zomrel starý človek a aby som začala nový život. Ráno som sa pripravila na sveté príjmanie, ako by bolo posledné v mojom živote. A po svetom príjmaní som si predstavila skutočnú smrť. Pomodlila som sa modlitby za umierajúcich a potom za svoju dušu. Žalm z hlbín a moje telo bolo spustené do hrobu. Povedala som svojej duši. Pozri, čo zostalo z tvojho tela. Kopa blata a množstvo červov. Hľa, tvoje dedičstvo. Ó, milosrdný Bože, ktorý mi ešte dovoluješ žiť, daj mi sílu, aby som mohla žiť novým životom. Životom ducha, nad ktorým smrť už nepanuje. Moje srdce sa obnovilo a začala som nový život už tu na zemi. Život v Božej láske. Nezabúdam však, že som samá slabosť, No ani na chvíľu nepochybujem, že Tvoja milosť mi pomôže, o Bože. Štvrtý deň O oh, Ježišu, tak podivuhodne dobre sa cítim pri Tvojom srdci počas týchto duchovných cvičení. Nič neruší môj hlboký pokoj. Jedným okom hľadím do priepasti svojej úbohosti, a druhým okom do priepasti tvojho milosredenstva. Počas svätej omše, ktorú slávil otec Andraš, som videla malého Ježiška. Sedel v omšovom kalichu a vystieral k nám rúčky. Pozrel na mňa hlbokým pohľadom a povedal Prebývam v tvojom srdci tak, ako ma vidíš v tomto kalichu. Svetá spoveď Keď som vyznala svoje hriechy, Dostala som dovolenie na to, o čo som prosila. Každý deň pol hodiny počas Svetej Omše nosiť náramok a v týchto výnimočných chvíľach nosiť dve hodiny opasok. Otec povedal, snažte sa o čo najväčšiu vernosť pánovi Ježišovi. Piatý deň keď som ráno vošla do kaplnky, poznala som, že matka predstavená mala kvôli mne istú nepríjemnosť. Veľmi ma to zabolelo. Po svetom príjmaní som naklonila hlavu k najsvetejšiemu Ježišovmu srdcu a povedala som. O môj pane, prosím ťa, daj nech všetky útechy, ktoré mám z tvojej prítomnosti vo svojom srdci, splinú na dušu mojej drahej predstavenej, ktorá mala kvôli mne nepríjemnosť, ktorú som nezavinila úmyselne. Ježiš ma potešil, že obe sme mali z toho osoch pre dušu. Prosila som však pokorne pána, aby ma ráčil chrániť pred tým, aby niekto kvôli mne trpel, lebo moje srdce to nevydrží. O biela hostia, ty zachovávaš bielosť mojej duše. Bojím sa dňa, v ktorom by som ťa neprijala. Ty si chlebom anielov, a teda aj chlebom panien. Ježišu môj najdokonalejší vzor. Zahľadená na teba pôjdem životom v tvojich šľapajach a prírodzenosť budem podriadovať milosti podľa tvojej najsvetejšej vôle a svetla, ktoré osvecuje moju dušu. Úplne dôverujem tvojej pomoci. Ježiš Mária Jozef Karta vnútornej kontroly Podrobné spytovanie svedomia spájať sa s milosrdným Kristom. Keď som spojená s Ježišom, musím byť vždy a všade verná. Teda vnútorne sa spájať s pánom a navonok vernosť regule, zvlášť mlčanie. November, víťazstvá 53, pády 2. December, víťazstvá 104, január Výťazstva 78, pády 1. Február, výťazstva 59, pády 1. Marec, výťazstva 50. Apríl, výťazstva 61. Keď niekedy váham a neviem ako mám konať, pýtam sa vždy lásky. Ona najlepšie poradí. Šiestý deň. Bože môj, som pripravená prijať vo všetkom tvoju vôľu. Akokoľvek ma budeš viesť, budem ťa velebiť. Čokoľvek budeš žiadať, splním s pomocou tvojej milosti. Akákoľvek by bola tvoja svetá vôľa voči mne, prijímam ju celým srdcom a dušou. Nebudem brať do úvahy to, čo mi našepkáva moja skazená prírodzenosť. Opýtala som sa raz pána, keď som prechádzala okolo skupiny ľudí, či všetci sú v stave milosti, lebo som nepocítila jeho bolesti. To, že si nepocítila moje bolesti, neznamená, že všetci musia byť v stave milosti. Ak ti niekedy dávam pocítiť istý stav duší a dávam ti milosť trpieť, tak len preto, že ťa používam ako nástroj na ich obrátenie tam, kde je skutočná čnosť, musí byť aj obeta. Celý život musí byť obetou. Duše môžu byť užitočné jedine skrze obetu. Môj vzťah k blížnym môže byť na Božiu slávu skrze moje seba obetovanie, ale cez túto obetu musí pretekať láska k Bohu, lebo v nej sa všetko sústreďuje a nadobúda hodnotu. Keď skončíš tieto duchovné cvičenia, Pamätaj, že budem zaobchádzať s tebou ako s dokonalou dušou. Budem ťa mať vo svojich rukách ako poddajný nástroj na uskutočňovanie diel. O Pane, ktorý prenikáš celú moju bytosť a najskritejšie hlbiny mojej duše, Ty vidíš, že túžim len po Tebe jedinom. Túžim splniť jedine Tvoju vôľu. Nebudem pozerať na žiadne ťažkosti ani utrpenia, ani poníženia, ani namienku ľudí. Nesmierne mi je milé tvoje pevné predsavzatie stať sa svetou. Požehnávam tvoje úsilie a dávam ti príležitosť posvetiť sa. Buď obozretná, aby ti neušla žiadna príležitosť, ktorú ti podá moja prozreteľnosť na posvetenie. Ak sa ti danú príležitosť nepodarí využiť, nestrácaj pokoj. Ale hlboko sa predo mnou ponižuj a s veľkou dôverou sa celá ponáraj do môjho milosrdenstva. Takto získaš viac, ako si stratila. Lebo pokornej duši sa hojnejšie dáva, viac ako ona sama prosí. 7. deň. Poznanie svojho predurčenia, teda vnútorné uistenie, že dosiahnem svetosť. To hlboké poznanie naplnilo moju dušu vďačnosťou voči Bohu. A za všetko som vzdávala chválu môjmu Bohu, lebo viem, čím som sama od seba. Z týchto duchovných cvičení odchádzam celkom premenená Božou láskou. Moja duša vážne a statočne začína nový život, hoci navonok sa môj život nijako nezmení a takto nikto nezbadá. Čistá láska je sprievodkyňou môjho života a jej viditeľným ovocím je milosrdenstvo. Cítim, že som celá presiaknutá Bohom a s týmto Bohom idem do každodenného, všedného, namáhavého a ťažkého života s dôverou v toho, ktorého cítim v srdci, že premení túto jednotvárnosť na moju osobnú svetosť. V hlbokom tichu pri tvojom milosrdnom srdci dozrieva moja duša v týchto exercíciách. V čistých lúčoch tvojej lásky moja duša premenila svoju trpkosť a stala sa sladkým a zrelým plodom. Teraz môžem byť plne užitočná církvi svojou osobnou svetosťou, ktorá hýbe životom celej církvy, lebo všetci tvoríme v jednotelo. jedno telo. Preto sa usilujem, aby zem môjho srdca rodila dobré plody, hoci ľudské oko si ich možno nikdy nevšimne. Nádýde však deň, keď sa ukáže, že tým plodom sa sítilo a bude sítiť veľa duší. Ó, láska večná, ktorá rozpaľuješ vo mne nový život. Život lásky a milosrdenstva, posilňuj ma svojou milosťou, aby som náležite odpovedala na tvoje volanie. Aby sa skrze mňa doplnilo v dušiach to, čo si si sám zaumienil. Bože môj, vidím žiaru väčnej zory. Celá moja duša sa vynie k tebe, pane. Už ma nič nezdržiava a nespája zo so zemou. Pomôž mi, pane, aby som dni, ktoré mi ešte zostávajú, znášala trpezlivo. Obeta mojej lásky horí bez prestania pred tvojou velebou. Ale tak tížko, že ju len tvoj zrak vidí, Bože. Nikto iný ju nezbadá. Ó, pane môj, hoci sa zaoberám mnohými záležitosťami, hoci mi to dielo leží na srdci, hoci túžim po triumfe církvy, hoci túžim po spáse duší, hoci sa ma dotýkajú všetky prenasledovania tvojich veriacich, hoci ma bolí pád každej duše, napriek tomu mám v duši hlboký pokoj. Ani triumfy, ani túžby, ani protivenstvá mi ho nemôžu narušiť, lebo ty si pre mňa viac ako všetky dopustenia, môj pane a bože. 8. deň. O môj pane, keď som si pripomenula všetky tvoje dobrodenia pri tvojom najsvetejšom srdci, pocítila som potrebu zvláštnej vďačnosti za toľké milosti a Božie dobrodenia. Túžim sa ponoriť do ďakovnej modlitby pred Božou velebou. Sedem dní a sedem nocí zotrvávať v ďakovnej modlitbe. Hoci navonok si budem plniť všetky svoje povinnosti, môj duch však bude ustavične pred pánom a všetky modlitby budú preniknuté duchom vďaky. Večer budem pol hodiny kľačať sama so svojím pánom vo svojej cele. Koľkokrát sa v noci zobudím, toľkokrát sa ponorím do ďakovnej modlitby. Takto chcem aspoň čiastočne vynahradiť Bohu za jeho veľké dobrodenia. Predsa však, aby to všetko bolo Božím očiam milšie a aby som nemala ani najmenšie pochybnosti, vybrala som sa k svojmu duchovnému vodcovi a povedala som mu o túžbách, ktoré pocítila moja duša, teda aby som sa pohrúžila do vzdávania vďaky. Dostala som na všetko dovolenie, s tou výnimkou, aby som sa nenútila do modlitby v noci, keď sa prebudím. Za kou radosťou som sa vracala do kláštora, a hneď na druhý deň som začala veľké vďaky vzdávanie obnovením sľubov. Moja duša sa celá pohrúžila do Boha a z celej mojej bytosti plynul k Bohu plameň vďačnosti a vďaky vzdávania. Nebolo veľa slov, lebo Božie dobrodenia ako plamene prepaľovali moju dušu. A všetky utrpenia a nepríjemnosti boli ako drevo vhodené do plameňa, bez ktorých by oheň zhasol. Vzývala som celé nebo a zem, aby sa pripojili k môjmu vďaky vzdávaniu. Skončili sa duchovné cvičenia, tie krásne dni prebývania len s pánom Ježišom. Vykonala som ich tak, ako si to želal Ježiš. A ako mi povedal na začiatku duchovných cvičení, to znamená, že som s najväčším pokojom rozímala o Božích dobrodeniach. Také duchovné cvičenia som si ešte nikdy nekonala. Moja duša bola tým pokojom upevnená hlbšie, ako nejakými otrasmi alebo rozrušením. V lúčoch lásky som videla všetko tak, ako to je v skutočnosti. Po týchto duchovných cvičeniach sa cítim celkom premenená Božou láskou. Ó, pane, zbošti moje skutky, aby boli záslužné pre väčnosť. Hoci je moja slabosť veľká, predsa dôverujem sile Tvojej milosti, ktorá ma bude posilňovať. Ježišu môj, Ty vieš, že od detstva som túžila stať sa veľkou sveticou. To znamená, že som ťa túžila milovať takou veľkou láskou, ako ťa doteraz ešte žiadna duša nemilovala. Zo začiatku to boli moje tajné túžby, o ktorých vedel len Ježiš. Dnes presahujú moje srdce. Túžim volať do celého sveta. Milujte Boha, lebo je dobrý a jeho milosrdenstvo je veľké. O dni všedné a obyčajné, hľadím na vás slávnostným a sviatočným zrakom. Čas, ktorý nám dáva možnosť zbierať zásluhy pre večné nebo, je taký veľký a slávnostný. Teraz už chápem, ako by ho využili svetí. 30. október 1937 Dnes počas Svetej Omše s rehoľnými obradmi na druhý deň svojho vďaky vzdávania som videla pána Ježiša. Bol veľmi krásny, povedal mi. Céra moja, neoslobodil som ťa od konania. Odpovedala som. Pane, moje ruky sú prislabé na také diela. Áno, viem o tom ale spojená s mojou pravicou, vykonáš všetko. Buď však poslušná, buď poslušná s povedníkom. Ja im dám svetlo, ako ťa majú viesť. Pane, už som chcela začať dielo v tvojom mene, ale kniaz to ešte odkladá. Ježiš mi odpovedal. Viem o tom, preto rob čo je v tvojich silách, ale nesmieš sa tomu vyhýbať. 1. november 1937. Dnes po vešperách išla na Cintorín procesia. Ja som nemohla ísť na Cintorín, lebo som mala službu na vrátnici. Ale vôbec mi to neprekážalo v modlitbe za dušičky. Keď sa procesia vrátila z Cintorína do kaplnky, moja duša pocítila prítomnosť mnohých duší. Pochopila som veľkú božiu spravodlivosť. Že každý musí vyplatiť až do posledného haliera. Pán mi dal príležitosť cvičiť sa v trpezlivosti skrze jednu osobu, s ktorou máme spoločné zamestnanie. Je taká pomalá, že takého pomalého človeka som ešte nevidela. Treba sa vyzbrojiť veľkou trpezlivosťou, aby som dokázala vypočuť jej nudné rozprávanie. 5. november 1937 Dnes ráno prišlo na vrátnicu päť nezamestnaných, ktorí chceli za každú cenu vojsť dnu. Keď sa s nimi sestra M dlhšiu chvíľu rozprávala a nemohla sa ich zbaviť, prišla do kaplnky k matičke a matička prikázala, aby som išla ja. Bola som ešte dosť ďaleko od vrátnice, keď som začula ich hlučné dobíjanie sa. V tej chvíli sa ma zmocnili pochybnosti a strach. Nevedela som, či im otvoriť, alebo odpovedať cez okienko ako sestra M. V istej chvíli som však počula v duši hlas. Choď, otvor bránu a rozprávaj sa s nimi tak milo, ako sa rozprávaš so mnou. Hneď som otvorila bránu, priblížila som sa k najhroznejšiemu z nich a začala som s ním hovoriť tak milo a pokojne, že sami nevedeli, čo majú so sebou robiť. Aj oni začali rozprávať mierne a povedali. No, čo sa dá robiť, keď nám kláštor nemôže dať prácu? A odišli v pokoji. Jasne som cítila, že Ježiš, ktorého som pred hodinou prijala v Eucharistii, pôsobil cez mňa na ich srdcia. O, ako dobre je konať podľa Božieho vnúknutia. Dnes som sa cítila horšie. Išla som k matke predstavenej s úmyslom poprosiť ju o dovolenie, aby som si mohla ľahnúť. Kým som však poprosila, matka predstavená mi hovorí. Poradte si nejako sama na vrátnici, lebo ja beriem dievčatko k úkapuste, nemá tam kto byť. Odpovedala som. Dobre. A vyšla som z izby. Keď som prišla na vrátnicu, cítila som sa zvláštne silná. Celý deň som vykonávala svoje zamestnanie, a cítila som sa dobre. Pocítila som silu svetej poslušnosti. 10. november 1937 Keď mi matička ukázala knižočku, v ktorej je korunka, litánie a novéna, poprosila som, aby som si ju mohla pozrieť. Keď som si ju prezerala, Ježiš mi dal vnútorné poznanie a povedal. Už veľa duší pritiahla moja láska cez tento obraz. Moje milosrdenstvo pôsobí v dušiach skrze toto dielo. Poznala som, že veľa duší zakúsilo Božiu milosť. Poznala som, že na matku predstavenú doľahne dosť ťažký kríž, ale nepotrvá dlho. Bude spojený s telesnými utrpeniami. Napadlo mi, že nebude užívať liek po lyžičkách, ale len po troške, pretože bol drahý. V tej istej chvíli som počula hlas: Cera moja, nepáči sa mi takéto konanie. Príjmaj s vďačnosťou všetko, čo ti dávam cez predstavených. Tak sa mi budeš viac páčiť. Keď zomrela sestra Dominika v noci okolo jednej hodiny, prišla ku mne a dala mi poznať, že zomrela. Vrúcne som sa za ňu pomodlila. Ráno mi sestry povedali, že už nežije. Odpovedala som, že viem, lebo bola u mňa. Sestra ušetrovateľka ma prosila, aby som jej pomohla ju obliecť. Vo chvíli, keď som s ňou zostala sama, pán mi dal poznať, že ešte trpí vo čistci. Zdvojnásobila som svoje modlitby za ňu, ale napriek horlivosti, za sa vždy modlím za naše zomreté sestry, pomýlila som si dni namiesto troch dní modlitieb za ňu, ako to prikazuje regula, omylom som obetovala za ňu len dva dni. Na štvrtý deň mi dala poznať, že jej ešte dlhujem modlitby a že ich potrebuje. Hneď som si vzbudila úmysel obetovať celý deň za ňu. A nie len ten deň, ale viac, ako mi to nadiktovala láska k blížnemu. Keďže sestra Dominika po smrti vyzerala veľmi pekne a nerobila dojem mŕtvej, Niektoré sestry sa vyslovili, či nie je v letargii. Jedna z nich mi povedala, aby sme išli a priložili zrkadielko k ústam, či sa nezahmlí, lebo ak žije, tak sa zarosí. Povedala som, že dobre a urobili sme tak, ako sme hovorili. Zrkadielko sa však nezarosilo, hoci nám sa zdalo, ako by sa skutočne zarosilo. Pán mi však dal poznať, ako veľmi sa mu to nepáčilo. Bola som prísne napomenutá, aby som nikdy nekonala proti vnútornému presvedčeniu. Hlboko som sa ponížila pred pánom a odprosovala som ho. Vidím istého kniaza, ktorého Boh veľmi miluje. Ale Satan ho strašne nenávidí, pretože veľa duší privádza k vysokej svetosti a má na zreteli jedine Božiu slávu. Prosím Boha, aby bol aj naďalej trpezlivý voči tým, ktorí sa ustavične stávajú proti nemu. Tam, kde Satan nemôže škodiť sám, používa ľudí. 19. november 1937 Dnes po svetom príjmaní mi Ježiš povedal, ako veľmi túži prichádzať do ľudských srdc. Túžim sa zjednocovať s ľudskými dušami. Mojou rozkošou je spájať sa s dušami. Vec, dcera moja, že keď prichádzam vo svetom prijímaní do ľudského srdca, mám ruky plné milosti a túžim ich dať duši. No duše si ma vôbec nevšímajú. Ponechávajú ma samého a zaoberajú sa niečím iným. O, ako mi je smutno, že duše nepoznali lásku. Zaobchádzajú so mnou ako s niečím mŕtvým. Odpovedala som Ježišovi. O poklad môjho srdca, jediná túžba môjho srdca a všetká rozkož mojej duše. Túžim ťa zvelebovať vo svojom srdci tak, ako si zvelebovaný na tróne svojej väčnej slávy. Moja láska túži aspoň čiastočne ti vynahradiť ľahostajnosť takého veľkého počtu duší. Ježišu, hľa, moje srdce je pre teba príbytkom, do ktorého nič nemôže vstúpiť. Ty sám v ňom odpočívaj ako v krásnej záhrade. O Ježišu, môj, dovidenia, už musím ísť k svojim povinnostiam, ale obeta bude dôkazom mojej lásky k tebe. Neprehliadnem ani nevynechám nejakú príležitosť na to. Keď som vyšla z kaplnky, matka predstavená mi hovorí: Nepôjdete na prednášku z katechizmu, ale budete mať službu. Dobre, Ježišu. Tak som mala po celý deň výnimočne veľa príležitostí na obety. Nevynechala som ani jednu z nich vďaka duchovnej sile, ktorú som čerpala zo svätého príjmania. V živote sú chvíle, keď je duša v takom stave, že nerozumie ľudskej reči. Všetko ju unavuje a nič ju neuspokojí, len vrúcna modlitba. Vo vrúcnej modlitbe duša pocíti úľavu. Ak by chcela vysvetlenie od stvorení, vovedú ju len do väčšieho nepokoja. V jednej modlitbe som poznala, ako veľmi je milá Bohu duša otca Andraša. Je skutočným Božím dieťaťom. Len zriedkavo v duši tak jasne vidieť Božie synovstvo. Je to preto, že si zvlášť uctieva pannu Máriu. O môj Ježišu, hoci cítim vnútri také veľké nutkanie, Viem, že mám konať pomaly, len preto, aby som svojou náhlivosťou nepokazila tvoje dielo. O môj Ježišu, dávaš mi poznať svoje tajomstvá a chceš, aby som ich odovzdala druhým dušiam. Už onedlho sa mi naskytne možnosť konať. Vo chvíli, keď sa bude zdať, že všetko je úplne zničené, začne už bez prekážky moje poslanie. Taká je v tejto veci Božia vôľa, ktorá sa nezmení napriek tomu, že veľa ľudí sa bude stavať proti tomu. Nič nezmení Božiu vôľu. Vidím kniaza Sopočka. Jeho mysel je zaujatá a pracuje pre Božiu záležitosť, aby predložil cirkevným hodnostárom Božie želania. Vďaka jeho úsiliu zažiari v Božej cirkvi nové svetlo pre radosť duší. Zatiaľ je však jeho duša ešte naplnená trpkosťou, Zdanlivá odmena za námahu pre Boha. Ale takto to dlho nebude. Vidím jeho radosť, ktorú mu nikto nevezme a ktorú čiastočne zakúsi už tu na zemi. S takouto vernosťou Bohu, akou sa vyznačuje táto duša, som sa nestredla. Dnes som v refektári počas večere pocítila Boží pohľad do hlbín svojho srdca. Moju dušu prenikla taká živá Božia prítomnosť, že chvíľu som si neuvedomovala, kde som. Sladká Božia prítomnosť mi zaplavovala dušu a chvíľami som nechápala, čo mi hovorili sestry. Za všetko, čo je vo mne dobré, vďačím svetému príjmaniu. Cítim, že ten svetý oheň ma celkom premenil. Oh, ako sa teším, že som tvojim príbytkom, pane. Moje srdce je chrámom, v ktorom ústavične prebývaš. Ježiš Mária Jozef Ježišu, slasť mojej duše, anielský chlieb, celá moja bytosť je pohrúžená v tebe. Žijem tvojim božským životom ako vyvolený v nebi a pravdivosť tohto života sa neskončí, aj keď spočiniem v hrobe. Ježišu, Eucharistia, nesmrteľný Bože, ktorý ustavične prebývaš v mojom srdci. Keď mám teba, ani smrť mi neublíži. Láska mi hovorí, že ťa uzriem na života konci. Preniknutá tvojim božským životom, pokojne hľadím na nebo otvorené pre mňa a smrť, zahambená, odíde na prázdno, lebo tvoj božský život vlastní moja duša. A hoci z tvojej svetej vôle, ó pane, smrť sa dotkne môjho tela, túžim nech sa to čím skôr stane, lebo tak vstúpim do večného života. Ježišu, Eucharistia, život mojej duše, ty pozdvihol si ma do sfér večných, svojim umúčením a smrťou v mukách strašných. 26. november 1937 Deň obnovy V týchto jednodňových exercíciách mi pán dal svetlo na hlbšie poznanie jeho vôle a zároveň na úplné odovzdanie sa do Svetej Božej vôle. To svetlo ma utvrdilo v hlbokom pokoji. Pochopila som, že sa nemám báť ničoho okrem hriechu. Čokoľvek na mňa Boh dopustí, prijímam s úplným podrobením sa jeho svetej vôli. Kdekoľvek ma postaví, budem sa snažiť verne plniť jeho svetú vôľu a všetko, čo sa mu bude páčiť, nakoľko to bude v mojej moci. Hoci by Božia vôľa bola pre mňa ťažká a tvrdá, tak ako vôľa nebeského Otca voči svojmu synovi, keď sa modlil v Gecemanskej záhrade. Všimla som si, že tak, ako sa vôľa nebeského Otca plní na jeho najmilšom synovi, takisto sa bude vyplňať i na nás. Utrpením, prenasledovaním, urážkami, posmechom. Tým všetkým sa moja duša pripodobňuje Ježišovi. Pozorujem, že čím väčšie utrpenie, tým väčšmi sa pripodobňujem Ježišovi. To je najistejšia cesta. Keby iná cesta bola lepšia, Ježiš by mi ju ukázal. Utrpenia ma vôbec neoberajú o pokoj. Na druhej strane, hoci mám v duši hlboký pokoj, on mi nezmenšuje utrpenia, ktoré prežívam. Aj keď mám neraz tvár sklonenú k zemi a tečú mi slzy, moja duša sa v takýchto okamihoch opája hlbokým pokojom a šťastím. Túžim sa ukryť v tvojom najmilosrednejšom srdci ako kvapka rosy v kalichu. Zatvor ma v tomto kalichu pred chladom tohto sveta. Nikto nepochopí moje šťastie, z ktorého sa raduje moje srdce, keď je v skrytosti, o samote. Len s Bohom. Dnes som počula v duši hlas. O, keby hriešnici poznali moje milosrdenstvo. Nehynulo by ich tak veľa. Hovor hriešným dušiam, aby sa nebáli priblížiť sa ku mne. Hovor o mojom veľkom milosrdenstve. Pán mi povedal: Strata každej duše ma ponára do smrteľného smútku. Vždy ma potešíš, keď sa modlíš za hriešnikov. Modlitba za obrátenie hriešných duší je mi najmilšia. Veď, dcéra moja, že táto modlitba je vždy vyslyšaná. Prichádza adventné obdobie. Túžim si pripraviť srdce na príchod pána Ježiša tichosťou a sústredenosťou ducha. Chcem sa spájať s pannou Máriou a nasledovať verne jej čnosť tichosti, pre ktorú našla zalúbenie v očiach samého Boha. Verím, že spolu s ňou vytrvám v tomto predsavzatí. Večer, keď som na chvíľu vošla do kaplnky, pocítila som v hlave strašný trň, Trvalo to len chvíľu, ale bodnutie bolo také bolestné, že v okamihu mi hlava klesla na balustrádu. Mala som pocit, že trň mi prenikol až do mozgu. No nič to, všetko pre duše, aby som im vyprosila Božie milosrdenstvo. Žijem z hodiny na hodinu, inak nedokážem konať. Túžim čo najlepšie využiť danú chvíľu, Vyplňajúc verne všetko, čo mi prináša, vo všetkom sa s neochvejnou dôverou spolieham na Boha. Včera som dostala list od Kňaza Sopočka. Dozvedela som sa, že božia záležitosť postupuje, aj keď pomaly. Nesmierne sa z toho teším. Zdvojnásobila som svoje modlitby za celé toto dielo. Poznala som, že v tejto chvíli Boh odo mňa žiada modlitby a obety za toto dielo. Moje konanie by mohlo naozaj skrížiť Božie plány, ako mi napísal vo včerajšom liste kniaz Sopočko. O môj Ježišu, daj mi milosť, aby som bola poddajným nástrojom v Tvojich rukách. Z tohto listu som pochopila, aké veľké svetlo Boh udeluje tomuto kňazovi. Utvrdzuje ma to v presvedčení, že Boh uskutoční toto dielo cez neho aj napriek protivenstvám že to dielo dokoná, hoci sa protivenstvá hromadia. Viem dobre, že čím je dielo krajšie a väčšie, tým strašnejšie búrky budú proti nemu zúriť. Boh vo svojich nevyspytateľných zámeroch neraz dopúšťa, že tí, ktorí pre nejaké dielo vynaložili najviac námahy, sa často s plodou tohto diela tu na zemi netešia. Všetku radosť im Boh necháva na väčnosť. Napriek všetkému im však Boh niekedy dáva poznať, ako sa mu páči úsilie týchto duší. Také chvíle posilňujú duše do nových bojov a skúšok. Tieto duše sa najviac podobajú spasiteľovi, ktorý vo svojom diele začatom tu na zemi zakúšal len horkosť. O môj Ježišu, za všetko buď zvelebený. Teším sa, že sa plní Tvoja najsvetejšia vôľa to mi úplne stačí k úšťastiu. Ježišu ukrytý, v tebe je všetka moja sila. Od najmladších rokov ma pritiahol k sebe pán Ježiš v najsvetejšej sviatosti. Keď som mala sedem rokov, bola som na vešperách a pán Ježiš bol vystavený v monštrancii. Vtedy mi poprvý raz bola udelená Božia láska a naplnila moje malé srdce a pán mi dal pochopiť Božie veci. Od toho dňa až po dnes narastá moja láska k skrytému Bohu až do najhlbšej dôvernosti. Celá sila mojej duše plinie z najsvetejšej sviatosti. Všetky voľné chvíle trávim v rozhovore s ním. On je mojím učiteľom. 30. november 1937 keď som kráčala večer po schodoch, odrazu sa ma zmocnila taká zvláštna nechuť k všetkému, čo je Božie. V tom som začula satana, ktorý mi hovoril. Vôbec nemyslí na dielo. Boh nie je taký milosrdný, ako o ňom hovoríš. Nemodli sa za hriešníkov, lebo oni aj tak budú zatratení. Skrze toto dielo milosrdenstva sa sama vystavuješ nebezpečenstvu zatratenia. Nikdy nehovor o Božom milosrdenstve so spovedníkom. A najmenie s kňazom Sopočkom a Dnes Andraškom. mi pán dal vnútorne poznať. V tom sa hlas mení na podobu Anila strážcu. V tej chvíli som odpovedala. Viem, kto si. Otec loží. Urobila som znak Svetého kríža a ten aniel zmizol s veľkým rachotom a hnevom. Dnes mi pán dal vnútorne poznať, že ma neopustí. Dal mi poznať svoju velebu a svetosť a zároveň svoju lásku a milosredenstvo voči mne a hlbšie poznanie mojej úbohosti. Moja veľká úbohosť ma však nezbavuje dôvery. Práve naopak. Úmerne s poznaním mojej úbohosti sa zväčšila moja dôvera v Božie milosredenstvo. Pochopila som, že to všetko závisí od pána. Viem, že nikto sa nedotkne ani len môjho vlasu bez jeho vôle. Dnes, keď som pristúpila k svetému prijímaniu, všimla som si v kalichu živú hostiu, ktorú mi kniaz podal. Keď som prišla na svoje miesto, opýtala som sa pána: Prečo jedna živá? Veď si takisto vo všetkých živí. Pán mi odpovedal: Áno, v každej hostii som ten istý. Ale nie všetky duše ma prijímajú s takou živou vierou, ako ty, dcera moja. Preto nemôžem v ich dušiach pôsobiť tak, ako v tvojej duši. Svetá omša, ktorú slávil kniaz Sopočko. Bola som na nej prítomná a videla som malého Ježiška. Jedným prštekom sa dotkol čela kniaza a povedal mi. Jeho myseľ je úzko spojená s mojou myšľou a tak buď pokojná vzhľadom na moje dielo. Nedovolím, aby sa pomýlil a ty nič nerob bez jeho súhlasu. Moju dušu naplnil veľký pokoj, čo sa týka celého tohto diela. Dnes mi pán Ježiš dáva poznať samého seba a svoju najnežnejšiu lásku a starostlivosť o mňa. Dobre chápem, že všetko závisí od jeho vôle. A že niektoré ťažkosti dopúšťa jedine pre naše zásluhy, aby sa zjavne ukázala naša vernosť. Pritom mi bola daná sila znášať utrpenia a konať skutky seba zaprenia. Dnes je predvečer slávnosti sviatku nepoškvrneného počatia Panny Márie. Počas obeda mi dal Boh v jednej chvíli poznať veľkosť môjho predurčenia – dal mi poznať božiu blízkosť, ktorá mi nikdy nebude odňatá. Dal mi to poznať tak živo a jasne, že som dlhší čas zotrvala hlboko pohrúžená do jeho živej prítomnosti, ponižujúc sa pred jeho veľkosťou.